Čusky, busky, bambusky, zdravíme vás. Sevastoj, ľudia. Jo, Big Boss. Takže, čiste. Založili sme nový channel. Prakticky sme ho vôbec nemali, teraz sme začali natáčať. Oh je, Big Boss. Takže je tu pár ľudí. Tento server, z ktorého začneme natáčať, no povedz. No, to je vlastne server s pluginom Herobrine. No a my sa pojeme posrať z toho, čiže dávajte lajky, odbery a pozerajte naše videá. A prosím vás, prispejte nám na plienky. To pravda, to je pravda. Prakticky, no neže prakticky, teda my sme tu už hrali za iné mená. A vieme čo to je už, takže budeme si dávať bacha a teda, takže tak. A tam už je toto, čo Herobrine zanechal. Kde si išiel? Kde si šiel? Za tebou som. No. Dobre, naháňačka. Ok, kde ideme? Warp. Je to trošku dodrbaný spawn, lebo adminom sa nechce, majiteľovi sa tiež nechce, ale majiteľ je teda dobrý, on dá všetko, čo chcete. Dobre, takže tak. Ešte, ako by som ťa mal volať? Tak neviem, vidíte, že mám podobný skin ako Herobrine, teda iba hlavu. Tak sa mi, teda, no. Tak neviem, volaj ma P, lebo sa volám 5997, pozrite. Pečko. Ok, tak ma volaj Pečko. A ty mňa? Čau, Lok. Ok. Dobre, tak ideme na Warp príroda. A tak, počkaj, ideme ich killnúť na Warp príroda, poď. Poď na Warp príroda. Ideme na nich. Á, sú kaput. Ježiš, no, pekne máme ich veci. Ježiš, on ťa zabil. Herobrine Warrior, takže bacha na neho. Dá za teba TPA. Počkaj, však poď na Warp príroda, som tam, ja ho zabijam. Jaj, oni sú tam. Ne, posrdiečka. Ne, nechaj ma. Warp les. Dobre. A kde mám veci? Kde máš veci, hej? Pozor! Čo? Ježiš bože, ja mám pol srdiečka, help me, tu máš. Na, meď. Áno. Oho, dobrý. Tu máš. Okej. Dobre, tak mám síce pol srdiečka, nevadí. Musíme sa rýchle niekde zabytovať, ubytovať v zemi niekde. Čakaj, ja si nastavím na Skype toto, nerušiť pre istotu. Pretože niekto nás otravuje, ale že hrozne. A viem asi aj kto dobre. Tabulka, watching, I'm watching. Ježiš, to je debil ten Herobrine. Ale najlepšie by bolo sa zabývať niekde v zemi, to asi. Tak to zabil. Tak to zabil, úplne, že si to zabil. Počuj, Pečko, nebudeme chodiť, je tu síce Warp dia, si môžete natážiť dia, koľko chcete, ale my budeme skôr chodiť do jaskyne. Nech je to zábava trošku. Ja si len naťažím 3 dia, no teda 5 dia. Naťažím si 3 dia na krump a 2 dia na meč a to je všetko, čo si naťažím. Áno, ja to isté. Lebo ináč chceme hrať normálny survival, obyčajný, bez žiadnych hackov, bez všetkého, no. Všetko. Lenže ja už nemôžem behať. Takže poďme sa už len sem niekde zabytovať, čo najrýchlejšie ubytovať. Zasa to je ako točka len tak. Zober ju, zíde sa. Tam je sugarcane, tak... A tam je aj koň, jo, budeme mať koňa. Juhu, zabije nás Herobrine. Joj. Oj. A tu je ďalší koň, nekilluj ho. Nie. Ovca tu je. Si istý, že ho nemám zabiť? Nie, ja som si 100% istý. Koľko som srdiečok. Dobre, ja ho potom berem. On si ma zalúbil. Hej, on si ťa zalúbil. A ak chcete, tak vám dáme launcher do popisu, launcher na 1.6.2. Je to také, že si to môžete prepnúť aj na Vares, aj na normálny Origoš, takže my to máme teraz na Origošoch. Origoš?
Áno, No, originálny. presne. A ja vám ešte chcem povedať, že ja hram zatiaľ za skiny, vlastne takéto skiny zatiaľ, ale za chvíľu by som mal dostať originál Minecraft, takže budem hrať za svoje vlastné skiny. No, ja už mám. Takže už sa teším. No, ty vole, ja mám pol srdiečka a mám jeden tento... Nechceš toto? Ja mám jedno kurča, ale tak to mi možno dá, že ma to otravuje. Ja mám rotten flash. Daj TPA, sem sa ubydlíme zatiaľ v tejto jaskyni. Bytujeme. Počkaj, len pokilujem tú sliepku, zabijem. Ježiš, zombík, blbý, prostý. Hej, že keby dážď aspoň nebol. A mne to neprší, ja som na pušti. Takže obidvaja sme Slováci, len tak aby ste vedeli. To vám už mohlo dopnúť, čo? Daj pacept. Som dal? Aha. Pacept. Je ma dobre počuť? Hej, v pohode. Sem by sme sa zatiaľ ubytovali, ale nemáme žiadne drevo. A je tu aj triasy, čo je super, hej. Dúfam, že teraz niečo vidíte, ale asi nie. Dúfam, že mi to nevypadne, ani niečo podobné. Áno, jemu to niekedy vypadáva, takže nečudujte sa, keď on zmizne odtiaľ. To je také zabité svetlo, ten redstone torch. No, ne. Počúvaj, poď na warp. Ne, počkaj, sedome si tu uložím. Warp, príroda. Ideme pár dreva naťažiť. Poď tu. Ne, dobre, tu sú dvaja tupci, tak tam nejdeme. Poď na warp. Ne, to je blbé. Ale tu sa dá ťažiť, nie? Prečo? Warp. Však toto tu vyťaž. Ten strop sa... Ja viem, ale drevo potrebujeme. No však, drevo. No však, a kde tam máš drevo? Nad nami je tak, kde drevo som si ho nevšimol. No však daj warp blast. Počkaj, však ja som... Bože, na warp príroda máš bližšie stromy. A už sú aj blesky, takže možno, že nie som si istý. Ale tak to je búrka, to je iba búrka. Keď neprší a je proste tma, tak začne sa blízkať a to znamená... Zase mu to vypadlo. Znamená, že po vás... No, je mu to seká, takže... Takže asi jemu to vypadlo, asi ako to tak vyzerá. Čiže ja to na chvíľku stopnem, áno, vypadlo mu to. Ja to na chvíľku stopnem a vrátim sa o chvíľu. Čus. Takže čaute zatiaľ. Nie zatiaľ. Znova. Takže sme späť a zase tu natáčame, takže nevieme komu to vypadlo, ale nejako mne to blbo aj jemu, takže... Chcel som si reštartovať počítač, takže už je to lepšie, no. Dúfajme, že by to zase nevypadlo. Áno. Takže tak, a počkajte. Počkaj, je tu ten, vieš kto? Nie je tu. Mám ho zavolať? Nie, jeho nevolaj. Hlavne jeho nie. Hej. Čo? Vidíš, to je keby sme volali Voldemort. Ja si vypínam zvuky, prepáčte mi to, ale ja si vypínam zvuky, lebo fakt akože sa bojím. Teraz, nenormálne nejaké hnusné zvuky som mal. Vieš prečo? Začína sa blízkať, vonku neprší. Takže tu bude Herobrine, no shit, ja sa tu skriem. Ježišbože, ja sa bojím. Ok, takže čus, teraz mi spadol nejako fraps, takže prepačte mi. Dúfam, že to teraz už padať nebude, ale už sme sa prišli s vami rozlúčiť už len teda. A pôjdeme asi natočiť ďalší diel. Áno. Ale to chvíľku potrvá, lebo ja to musím najprv spracovať, dať na YouTube a potom natočíme ďalší diel, tak. OK. Dobre, takže čaute, lúčime sa s vami. Čus, bus. Bambus, ja!